Príď, Duchu Svätý, príď. Na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty a vojdi do mňa, do mojho manžela, do našich detí, do našej rodiny, do našich predkov, do našich potomkov a do našich rodov. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty a vojdi do nás a naplň nás láskou ku Bohu Otcovi, láskou k Pánovi Ježišovi Kristovi a láskou k Duchu Svätému. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty a vojdi do nás a naplň nás darom neustálej modlitby, a to srdcom, perami a prácou. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty, vojdi do nás a naplň nás Božím darom vytvárania spoločenstva s Bohom. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty a vojdi do nás a naplň nás Božím nevyčerpateľným milosrdenstvom, úctou k nemu a schopnosťou ho prejaviť druhým. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty a vojdi do nás a naplň nás Božími darmi sviatosti od Svätej Trojice a uspôsob nás ich prijímaniu, aby sme sa skrze nich spasili. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty a vojdi do nás a naplň nás Božím darom bojovania s temnom, Božími prostriedkami, modlitbou a znášaním Svätého kríža podľa vzoru nášho Pána Ježiša Krista. Amen.